Deň 91. Mám za sebou asi 10 kilákov. Ešte asi 2 sa šlape hore, potom už by to malo byť normálnejšie. Ináč to bolo asi kilák a niečo hore. Krajina je takáto. Trošku zhorená. Trošku sa človek prediera, ale ináč to nie je až také zlé. Dneska je deň 92, takto pred 3 mesiacmi som začal cestu do Kanady a divíme sa svete. Ten stĺpik je polka. Nie zle, celkom sa teším. Trvalo mi to sem 13 týždňov. Ak odrátam 2 týždne, čo boli 2 zranenia a 2 výlety Mount Whitney a Yosemite, tak to bolo asi 11 týždňov. Druhú časť dám 10 a menej. Je asi 6:30. Prešiel som možno pol kilometra ráno. Aj v Kalifornii bývajú celkom svieže. Ešte je rukavice. Deň 93. Po ceste asi 8 mil by mal byť nejaký penzión, trošku mimo trasy. Tam sa plánujem nájsť, pokračovať ďalej, potom je tam zóna o 4 míle, kde 20 mil sa nedá kempovať bez B-kanistra. Ja som ho už poslal Mírovi, bratrancovi, čiže to musím preskočiť. Samozrejme, že hneď nie za tým sú, není stanovište, čiže myslím, že najbližšie nejakých 56 míl, ale aj tak som sa dal trošku viacej, lebo včera sa nedalo dať viacej. Tak, hej, ale vyzerá, že bude pekne, keď vyjde slnko. Dneska je deň 94. Plán je ísť okolo 27 míl. Mám za sebou možno 9. Pred chvíľkou som sa bol pozrieť v jednej jaskyni, ktorá bola nedaleko trailu. Celkom zaujímavé, dalo to tam aj prejsť nejaký úsek. Na jednej strane sa vošlo, na druhej strane sa vyšlo. Ráno som asi po 6 kilometroch sa zastavil v Wall Station v takom rezorte. Mal som si veľkú zmrzlinu, asi pol litra, nejaké sandviče, nejaké sladké vody a trochu pokecal s ostatnými hikermi a hej, plán je zajtra niekedy po obede. Nie veľmi neskoro. Možno 12:01, keď to pôjde dobre, byť v Burnie.
Dobré ránko, deň 95. Mám asi kilák za sebou. Ešte asi ďalších 21-22. Tam by mala byť cesta, kde sa dá stopovať do mesta Barney alebo Burney, kde chcem spať jednu noc, potenciálne dve, ale asi iba jednu. Tým, že zajtra po obede by som vyrazil a spravil potom možno nejakých 10 mil alebo tak nejako. Je ináč teplo ako v púšti posledných pár dní, aj keď niektoré rána sú chladnejšie, ale potom cez deň to je jak peklo. No ale čo už, ešte aj voda je na menej miestach. Strikáte sú všade. Troška doplníme kalórie v Julius a nakúpime v potravinách a ideme ďalej. Deň 96. Som stále v meste Burney. Idem z obchodu, dokúpil som veci. Pobalím o 11. checkout. Potom ešte možno kúpim v Subway nejaký sandwich na po obede a budem stopovať aby som sa dostal naspäť. Hej. Mesto je to malé, dokopy tu nič není. Na tejto hlavnej ulici sú v podstate všetky veci, ale hej, trochu som si oddychol. Najedol som sa v mexickej reštaurácii a včera aj dneska ráno boli dobré raňajky, tak s plnou parou môžeme ísť naspäť. Anybody else want to go to the... Deň 97. Ráno je dosť dlhé šlapanie, ja neviem, cez kilometr. Našťastie niekto hore je zhovievavý, lebo posledný deň bolo riadne teplo. Včerajšie vodopády tie boli super. No hej, tak a ide sa ďalej.